festival Hip Hop žije sa sťahuje do Prešova. Ani sa nedá popísať, aké široké spektrum ľudí dnes tvorí kultúru v meste. Prečo sa práve mesto Prešov rozhodlo, že tú synagógu chcú teda zachrániť? Výsledkom je, že to múzeum navštevuje 5 až 10 krát viac ľudí ako predtým. Aké metalové skupiny sa vám páčia? Ja si skôr myslím, že naozaj tej kultúry je tu dosť. Vážení poslucháči, milí diváci, ja vás vítam pri 4. epizóde série Férové News. Moje meno je Teres. A ja som Filip. A dnešná téma je kultúra v meste. Tak kultúra je dôležitá súčasť nejakého spoločenského života, nielen v nejakej skupine ľudí, ale aj v meste. A preto sa spýtame zo pár otázok práve na kultúru pána primátora. Čiže pán primátor, aký je váš vzťah ku kultúre? Celé detstvo som skôr bol na šport zameraný, ale samozrejme ako každý človek, ak sa chce normálne vyvíjať, tak nejakú tú kultúru potrebuje. Miloval som koncerty, rockovú hudbu, dodnes milujem metalovú hudbu. S manželkou sme strašne radi chodili počas strednej školy. Keďže sme boli už vtedy nejaký pár a spolužiaci zo strednej školy, tak sme radi chodili do divadla, na premiéry. Bolo to také, že kultúra nás vždy zaujímala, ale aktívne sme ju netvorili. Manželka bola hádzanárka, ja cyklista. Toho času nebolo veľa, ale v rámci toho, že naozaj nejaký ten kultúrny a spoločenský život milujeme, tak sme stále kultúru v Prešove vnímali pozitívne. No a čo sa týka súčasnosti, tak samozrejme mám oveľa väčší jednak dosah a väčší prehľad o kultúre a o tom, čo sa v meste deje, a čím ďalej, tým viac si uvedomujem, aká obrovská skupina ľudí sa venuje kultúre, a že vôbec to nie je také, že kultúra a šport by boli dve ako keby rôznorodé, alebo dve skupiny, ktoré sú nejak veľkosťou výrazne rozličné, ale keď pozriem na decka v základných umeleckých školách na konzervatóriu, tak vlastne vidím obrovskú skupinu ľudí, obrovskú skupinu rodín, ktoré tým žijú, a čím ďalej, tým viac si uvedomujem, že kultúra je v živote človeka rovnako dôležitá ako vzdelanie, ako šport. Jednoducho vyvážený, zdravý, mladý človek a následne osobnosť, ktorú takto formujeme kultúrou, športom a vzdelaním, je dôležitá pre rozvoj celej spoločnosti. Znie to tak hrozne, ja neviem, ako fráza alebo ako floskuli, ale naozaj tá kultúra je veľmi dôležitá a veľmi sa teším, že Prešov patrí medzi kultúrne mesta. Keď sa pozrieme na ten taký pojem, že kultúra v meste, čo si vy ako teda primátor predstavujete, aby tá kultúra zahrňala v tom meste, a možno aj, aby ste trošku priblížili možno poslucháčom, že čo teda tá kultúra v meste všetko obnáša? Kultúra v meste obnáša od toho, ako vyzerajú verejné priestranstva. Kultúrny človek sa formuje aj prostredím, v ktorom sa pohybuje. Mimochodom aj preto sme aktuálne zriadili pozíciu kurátora verejných priestranstiev v meste Prešov, aby sme sa na verejné priestranstva pozreli naozaj očami aj kultúrne mysliacich ľudí a z toho takého skôr umeleckého ako len praktického pohľadu. Takže veľmi dôležité ku kultúre v meste patrí to, ako mesto vyzerá. Samozrejme, kultúru tvorí hudba, tanec, široké spektrum aktivít, divadlo. V Prešove máme veľmi veľa divadelných scén, či už v kamenných divadlách alebo nezávislé divadelné scény. Máme tu vynikajúce bábkoherné súbory a bábkoherné divadlo. Máme tu fantastické, keď zoberieme violu napríklad, máme fantastické
predstavenia pre deti s veľmi vzácnym, edukatívnymi vystúpeniami. Máme, aj keď bohužiaľ, treba povedať, že v dosť nekultúrnom prostredí, lebo naše zušky až na výnimky naozaj potrebujú poriadne obnoviť, čo sa týka budov, ale máme tu vynikajúce základné umelecké školy, máme tu strašne veľa folkloristov. Samozrejme netreba zabudnúť na nezávislú scénu, čiže či zoberieme Wave, či zoberieme Christianiu, či zoberieme už spomínanú Violu, tých umeleckých scén, kaviarní na Čiernom moste. Ani sa nedá popísať, aké široké spektrum ľudí dnes tvorí kultúru v meste a tvoria ju na špičkovej úrovni. Samozrejme veľmi dôležitým faktorom je aj mestská kultúra, teda mestom dotovaná kultúra, ktorú robí Park kultúry a oddychu. To znamená, že všetky aktivity, ktoré sú v kine Skala, v PKO, extrémny vplyv na formovanie kultúry v meste, majú rôzne festivaly, čiže či zoberieme 15. ročník Dobrého festivalu, dnes práve sme aj s Mírom Taslerom sa bavili na to, že aké je to úžasné, aké je to výnimočné. Poslal som mu video z Dravicu, pretože s Mírom sa poznáme 25 rokov, naozaj veľmi dobré priateľstvo. Nejednú noc sme strávili v aute diskusiami, ale Hellfest jednoducho za posledné 2 roky si ani nedokážem spomenúť na to, aké extrémne množstvo kultúry v Prešove je. Samozrejme, nájdu sa aj kritici, ktorí tvrdia, že v Prešove to nie je, ale väčšinou nie sú na tých miestach, kde tá kultúra je. Ja osobne mám skúsenosť takú, že keď prídem do PKO, tak takmer každé predstavenie je úplne vypredané. Kino Skala je na 90% predstavení beznadejne vypredaná. Do Waveu hrozne rád chodím, pretože tam je vždy obrovská komunita ľudí a tie ich predstavenia sú vynikajúce. Šarišan, brutálne dobrý program. Keď Rok na Dzedzine som videl, tak som si povedal, že toto nie je len ozdoba Prešova a prešovskej kultúry, ale že toto je proste exportný artikel, ktorý by Slovensko malo normálne že vyvážať, baliť do fľašiek a exportovať do celého sveta ako produkt, ktorý určite bude mať záujem. Teraz som to prehnal samozrejme, ale na konci sa ukázalo, že ten Šarišan naozaj je tak exportný artikel, že aj súčasné expo v Japonsku otváral a pripravujú sa na ďalšiu cestu do Japonska, pretože ten záujem o vystúpenie Šarišanu na našom stánku, ktorý reprezentuje Slovensko, bol tak veľký, že Šarišanci sa tam chystajú. Ale máme tu jazzáky, ktoré tohto roku budú financované v značnej miere z rozpočtu mesta, pretože na Fonde na podporu umenia došlo k tomu, k čomu došlo. Máme tu, aktuálne som bol na koncerte, otváral som Dni klasickej gitary. Vynikajúci, famózny koncert, ktorý otvorili to v nádhernom priestore v židovskej synagóge. Naozaj, ak by som si povedal, že chcem žiť v Prešove len kultúrou, tak by mi na to jeden život nestačil. Ja trošku len prejdem k tým dňom tej klasickej gitary v tej synagóge. Tam ste vtedy, teda Prešov stal pred takou výzvou pred rokom celkom, že vlastne Ministerstvo kultúry nám chcelo tú synagógu teda zobrať, alebo tú expozíciu v tej synagóge. A teda mesto Prešov si to zobralo pod seba. Ako vyzeral ten proces, alebo prečo sa práve mesto Prešov rozhodlo, že tú synagógu chcú teda zachrániť? V podstate na konci, keď sme diskutovali aj v Slovenskom národnom múzeu, lebo ľudia strašne veľa nahovoria, napíšu, ale realita je tá, že naozaj v podstate do 24 hodín, odkedy som sa o tom dozvedel, že k tomu by malo dôjsť, že vlastne došlo k dohode medzi tou kurátorkou a sprievodkyňou v múzeu, že ukončí svoje pôsobenie, že židovská náboženská obec nemala žiadnu alternatívu a nevedeli to sami uchopiť, boli frustrovaní, sklamaní, zavreli to.
Tak sadol som do auta a šiel som tam, kde sú kompetentní, to znamená na rokovanie s vedením Slovenského národného múzea. Oni v podstate tvrdili, že oni vždy suplovali a že to nikdy nemalo pod nimi byť. Čo mi prišlo minimálne zvláštne, pretože naozaj Barkanieho zbierka je jedna z najcennejších zbierok judaík v Európe. Dohodli sme sa vtedy s ministerstvom, teda so zástupcami Slovenského národného múzea, že to uchopíme my. Po 2 mesiacoch sme našli kurátorku a sprievodkyňu. Následne došlo ku podpisu zmluvy medzi mestom Prešov a ním zriadenou organizáciou PKO a židovskou náboženskou obcou v Prešove, lebo treba povedať, že celá zbierka a celá budova patrí židovskej náboženskej obci. No a začali sme pripravovať koncept založenia Prešovského múzejného zariadenia, ktoré by spravovalo túto zbierku židovskej náboženskej obce. A dnes sme v stave, kedy máme pripravené všetky materiály, podanie žiadosti. V júni na zastupiteľstvo pôjde schválenie uznesenia, ktorým založíme muzejné zariadenie pod PKO, takže PKO bude mať už galériu, tu má v Karavke, bude mať prevádzku PKO a Skalu a aktuálne pribudne k tomu muzejné zariadenie. Bol to ťažký proces, zle sa so všetkými stranami komunikovali, pretože tie vzťahy tam boli naštrbené, ale dnes sa ukazuje, že sme dosiahli to, čo sme chceli a zo synagógy urobíme. Dúfam, že sa nám to podarí, ale našou snahou je a vyzerá, že už robíme naozaj kultúrny priestor, to znamená, či už to bola tie dni klasickej gitary, ale pripravuje sa tam koncert Lipu a pripravujú sa tam ďalšie podujatia a ten priestor je naozaj unikátny. Je to nádherné miesto a je to súčasť kultúry a histórie Prešova, takže aktuálne sme v štádiu, kedy už sa to prevádzkuje na náklady PKO. Ukázalo sa, že návštevníkov aj vďaka tomu, že aj negatívna reklama je niekedy lepšia ako žiadna reklama. Nie, robíme to kvalitne, sprievodkyňa je vynikajúca, je odborníčka. Treba povedať, že aj Slovenské národné múzeum nakoniec, ktoré je zakladateľom aj Židovského múzea v Bratislave, nám poskytlo súčinnosť, ponúkli nám pomocnú ruku pri vyškoľovaní kurátorky, takže určite budeme pripravovať nejaké týždňové kurzy, kde si vyškolíme personál. No ale výsledkom je, že to múzeum navštevuje 5 až 10 krát viac ľudí ako predtým a je to jedna úžasná vec. A podobne v tomto roku sa nám stalo naozaj aj na fonde na podporu umenia, že nám škrtli dotáciu alebo skrátili dotáciu pre PKO na polovicu, škrtli dotáciu pre klasické prešovské jazzáky a takisto aj tie dni klasickej gitary sme podporili z rozpočtu mesta Prešov z rezervy primátora, ktorú mám na podporu kultúrnych a športových podujatí. Takže kultúra ďalej pôjde, bohužiaľ bez podpory štátu, ale je našou povinnosťou, je povinnosťou mesta udržať to, čo tu funguje. Z všetkých nás to dalo dokopy, scelili sme sa, aktuálne pracujeme na koncepcii, ktorú sme vlastne už aj v čase po nástupe na úrad predstavili, že by sme chceli urobiť nejaký kultúrny inštitút, tak aktuálne teraz pracujeme na koncepcii, ako uchopiť nezriadenú kultúru, zriadenú kultúru a prepojiť ich a zosieťovať, aby o sebe vedeli. No a to Židovské múzeum vlastne, to som asi vysvetlil. Ale stále podľa mňa sa stretávame s takou veľmi, ako keby teda aspoň ja, s takou negatívnou odozvou, že vraj sa v Prešove nič nedeje. Ale ja sa vrátim k tomu, ak ste povedali, že tie 2 roky posledné, ja mám tiež pocit, že proste to len rastie a rastie, lebo ja som veľmi tiež taká založená kultúrne, mám rada umenie a rada navštevujem takéto veci. Čiže tiež som bola sklamaná, keď som bola mladšia, že fakt sa tu nič nedieje, ale ja mám fakt pocit, že postupom času je toho stále viac a viac a ťažko si už vyberať. Ale stále sú tu tí takí ľudia, čo majú taký pocit, že...
frustrácia ľudí môže pôsobiť aj na svoje okolie tým, že sa prejavujú. Veľmi veľa aj v tých prejavoch prinieslo samozrejme prostredie sociálnych sietí, ale naozaj sa snažíme tú kultúru rozširovať. Máme dni, v lete máme festival na Trojke, fantastické podujatie pod PKO, takže ja si skôr myslím, že naozaj tej kultúry je tu dosť a možno to súviselo aj s tým, že ľudia nemali informácie. My ako prvú vec, keď sme začali rozprávať aj s nezriadenou kultúrou, aj so zriadenou kultúrou, že teda bolo by na čase nejakým spôsobom si pomáhať navzájom, tak sme ja som navrhol nezriadenej kultúre, že im pomôžeme s reklamou a propagáciou ich podujatia, keď sú to komerčné podujatia, ale že nemusíme im dávať dotácie v zvýšenej miere, aj keď dávame oveľa väčšej miere dotácie, ale že im vieme pomôcť vecami, ktoré mesto má. To znamená, podarilo sa nám veľmi výhodne vysúťažiť výmeny a rekonštrukcie autobusových zastávok a spoločnosť, ktorá vyhrala túto súťaž, nám ponúkla voľné priestory v nejakom rozsahu, citylighty na zastávkach autobusov a po meste, čo sú citylighty. A dnes máme dohodu, že vlastne, keď si pozriete, tak veľa z tých prevádzkovateľov nezriadenej kultúry má vlastné citylighty a informuje o týchto podujatiach. Rovnako sme sa dohodli, že stránky mesta sú im plne k dispozícii. Snažíme sa už aj my svojimi kanálmi propagovať kultúru. To isté, rozšírili sme kultúrny magazín, ale keď si pozriete ten mesačník, ktorý mesto vydáva, nenafúkli sme ani rôzne oslavné báje poslancov o tom, akí sú úžasní, mudrí. Nenájdete tam v podstate jediný článok, ktorý by nejakým spôsobom hovoril o mne a snažil sa robiť kampaň, ale nájdete tam plus 2 strany pre nezriadenú kultúru, nájdete tam ďalšie 2 strany, ktoré informujú o všetkých športových podujatiach v rámci Európskeho mesta športu. Takže naozaj, aj keď občania mesta Prešov zaplatia nejakých pár 10 000 eur ročne navyše, čo na jedno číslo časopisu prichádza možno 10-15 centov, ale snažíme sa tento priestor a tú podporu im dávať v plnej miere. Keď zoberieme amfiteáter, veď Miro Tásler a AMT Smile majú v prenajme amfiteáter dlhé roky za veľmi výhodných podmienok, aj keď je to staršia nájomná zmluva, ale v poslednom období pripravuje viacero aktivít. Už len to, že sme sa dohodli aj na Hellfeste, že máme začiatok leta festivalom na Delni. Naozaj tých podujatí a tej kultúry je veľa a myslím si, že tí, ktorí sedia na sociálnych sieťach a píšu o tom, že sa nič nedeje, možno len nemali dosť informácií a možno si len nenašli nejaký formát, ktorý by ich zaujímal, ale ja som presvedčený, že naozaj každý, kto chce v Prešove nájsť nejaké podujatie, dokonca aj vyhranené podujatie, tak si nájde v auguste práve na amfiteátri. V sobotu sme s Mirom Taslerom osobne rozprávali, ako to uvedieme, ako to odpromujeme. Budeme tu mať hip-hopový festival Hip-hop žije sa sťahuje do Prešova, čo pre väčšinu Prešovčanov možno bude už dosť cez čiaru. Čiže sám som zvedavý, ako toto ustojíme, pretože už začneme čeliť atakom, že hluk a veľa. Našťastie je to dvojdňovka, ale aj takéto formáty sa pokúšame spoločnými silami doniesť do Prešova, lebo to generuje aj nejakých návštevníkov, turistov a hip-hop je napríklad tiež pekná vec. Veľmi známe a veľmi úspešné sú prešovské kapely, to znamená aj hudobné skupiny. Máme tu Katku, ktorá je brutálne dobrá, čím ďalej, tým lepšia Koščová. Máme tu Husovských, máme tu AMT, ktorí sú pôvodom Prešovčania, ale máme tu aj prešovsko-košické zoskupenie, aj metalové. Máme tu najúspešnejšiu metalovú kapelu Slovenska, ktorá tohto roku bola v Hamburgu, teda v minulom roku bola v Hamburgu na metalovom najväčšom festivale a vyhrala súťaž a vyhrala vstupenky. Hovorím to preto, lebo je to zať. Ale nie, naozaj Eterna je vynikajúca metalová kapela a keď si chcú hlavne dievčata pozrieť, ako vyzerá najkrajší
gitarista a druhý najkrajší bubeník v metalových kapelách, odporúčam, lebo chalani sú naozaj zlatí a sú vynikajúci a Eternu si poznačte, Eterna je naozaj pecka. Metalový časopis slovenský, keď boli v tom Hamburgu a pozerali na nich, tak bol taký videospot na online magazíne a chalani, keď dohrali ten tvrdý metal na pódiu a išli do kempu, kde mali rozložený svoj vlastný stán, tak si sadli a začali len tak na gitárkach hrať I Am T Smile a okolo išli títo z toho metalového časopisu, natočili to a potom bola dobrá správa na sociálnych sieťach, na online magazíne, že koho sme to kurník šopa do Hamburgu poslali, veď oni potom v tom svojom kempe hrajú I Am T Smile. Takže chlapci sú zlatí, ale nie sú jediní. Naozaj aktuálne chodím na strašne veľa metalových kapiel. Dcera je metalistka a baví ju to, zať vlastne píše hudbu pre tú kapelu. Takže ja sa veľmi teším. Každé spektrum hudby je tu úžasné. Lipovci sa teraz strašne často vracajú a teraz otec a syn budú v Prešove. Stromoradie. Fantastický klub, vynikajúca, brutálne dobrá scéna, takže ja neviem, čo povedať na to. Moja manželka stále hovorí, že keď číta takýto nejaký článok a hlavne keď sa to tam spomína aj so mnou, ale to je jedno vo všeobecnosti, keď niekto dudre na kultúru, tak vždy mi povie, že sedí doma, je lenivý ísť do mesta, kúpiť si listok na kvalitný koncert, no tak píše, že tu nič nie je, čo nie je v skutočnosti pravda, takže bol by som rád, keby naozaj všetci tí kritici vždy pravidelne predtým, ako chce napísať takýto kritický post na sociálnu sieť, zobral euro, kúpil si lístok na autobus, alebo peťku a kúpil si Bolta, zobral kamarátov do mesta a skúsil prejsť kluby. Určite tu nájde nejaké podujatie vždy, každý deň v týždni. No a tohto roku jún pripravujeme taký, že kolegovia na úrade už mi hovoria, že budú nás prosiť, aby sme prestali s kultúrou. Takže môžete sa tešiť na jún. Ja sa teším, ja sa vždy smejem, že tí, čo si myslia, že sa v meste nič nedieje, bývajú len ďaleko, lebo ja bývam hneď pri divadle Jonáša Zaborského a to vždy v lete, keď je v meste na Hlavnej niečo alebo na amfiteátri, tak ja sa vždy smejem, že na čo ja lístky si budem kupovať, však to ja tu otvorím si okno a počujem. Čiže akože toto vždy sa smejem, že to musíte prizbývať proste do centra a máte kultúru hneď pod nosom. Čiže to je super, no. Aj na ten hip-hop žije akože veľa podľa mňa mladých ľudí hlavne sa teší, že toto bude veľmi také, že pre mladých. Čisto z kuriozity, aké metalové skupiny sa vám páčia? Také viac klasické, AC/DC, Metallica, Guns N' Roses, alebo také niečo novšie? Ja skôr AC/DC je v pohode, ale skôr tá Metallica, také skôr tvrdšie. No a samozrejme, moja najobľúbenejšia je Sabaton. To sú proste klasici. A na Sabaton sme chodili vždy, keď bol niekde v okruhu nejaký koncert, tak sme skončili na Sabatone. A tým, že aj spevák a frontman kapely má pôvodne v Čechách nejaké korene, tak vlastne celkom vtipné bolo, že občas aj nejaké to české slovo, ktorému sme rozumeli, použil, ešte pivo a podobne. Ako majú vynikajúcu hudbu, majú tematickú hudbu, je to ťažká hudba, zhudobňujú svetové vojnové konflikty, v podstate všetky albumy sa týkajú toho, takže sú takí monotematickí, ale už majú aj album o Ukrajine a je zaujímavý aj textovo, aj hudobne. Myslím si, že celkom zážitok vypočuť si aj takéto aktuálnu metalovú tému. Toto je také moje obľúbené. No a samozrejme Záď a ich najnovší album je taký, že to sa oplatí vypočuť. Je to naozaj perfektné a urobili, čo mne sa hrozne páči, keď na nejakej streamovacej platforme Spotify
reklama, nereklama, uvidíme, dúfam, že to nebude problém, ale je to štandardný názov, ale majú aj 8-bitovú verziu jednej ich obľúbenej pesničky a naozaj ten 8-bit je proste úžasný. Metalová pesnička prerobená do Sinclair ZX Spectrum, pípania je niečo, na čom fičím proste vždy, keď sedím v aute. Mať mesto Prešov v pláne nejako rekonštruovať alebo prípadne vybudovať nejaké nové možno centra, nejaké koncertné sály, nejaké galerie? Mesto Prešov aktuálne pripravuje projekt rekonštrukcie Karafovej galérie, čiže Karafku budeme prerábať, rozširovať o jedno poschodie, výstavné priestory a hlavne potrebujeme urobiť oveľa lepšie podmienky, odvlhčiť celý ten priestor, takže pripravuje sa rozsiahla rekonštrukcia Karafky, veľmi rozsiahla. A pripravuje sa, lebo naozaj k tomu, aké PKO je vo vnútri úžasné, ako vyzerá. Pripravuje sa na tento rok komplexná rekonštrukcia nádvoria PKO, kde plánujeme vytiahnuť ako keby vnútro PKO do vonkajšieho priestoru a vytvoriť kópiu exteriérovú pod holým nebom toho vnútorného priestoru, takže sa budú prerábať schody a vytvoríme tam nové veľké pódium. Máme dokončenú projektovú dokumentáciu na rekonštrukciu kina Skala. Sme v povoľovacích procesoch, v nejakom období sa pustíme aj do kina Skala, lebo to je extrémne dôležitý kultúrny priestor, ktorý potrebuje naozaj podporiť. No a pripravujeme rôzne menšie intervencie v kultúrnych zariadeniach po sídliskách a pomaličky tú infraštruktúru budeme budovať. Čo je dôležité, treba povedať, že naozaj, keď som na začiatku vravel, že tie základné umelecké školy sú v otrasnom stave, keď si zoberieme na Oktobrovej základná umelecká škola, na tú budovu 60 rokov nikto nešahol, tam sú staré drevené dvojokná zatlčené klincami. Takže máme projektové dokumentácie, máme podané žiadosti o NFP, vidím to veľmi perspektívne, že v najbližšom roku by sme kompletne prerobili energetiku, vnútorné prostredie. Čo je zvláštne, a máme napríklad pri Zúške, ktorá je Hviezdoslavová a pod nákupným centrom Novum Štefaniková, tak tam máme Zúšku, ktorá je rozostávaná cez 30 rokov, preinvestované kopy peňazí a je tam skelet stavby, ktorá už vtedy bola dozadu, tam mala byť aj koncertná sála, malo byť celé to zázemie. Takže teraz aktuálne po 30 rokoch sme našli odvahu a našli sme staré projekty, vizualizácie a začíname to kresliť na novo a našim cieľom je naozaj urobiť jednu ultramodernú základnú umeleckú školu s pánom Kakaščíkom, s riaditeľom Zúšky, intenzívne na tom pracujeme, vyhľadal všetky podklady a naozaj si dávame robiť projekt a naceniť na novo, čo by stalo dokončenie. Je to projekt, ktorý je podľa mňa absolútne koncepčne správny a treba ho konečne dorobiť, aj keď v minulosti za predchádzajúcich primátorov prichádzali návrhy, že to treba zbúrať a predať. My sa to snažíme uchopiť a dobudovať. Veľmi dôležité je, že aktuálne beží schvaľovací proces základnej umeleckej školy súkromnej síce, ale súkromnej umeleckej školy, na ktorú má dosah, veľmi veľký dosah a má previazanie z PKO, takže verím, že od septembra bude v Prešove v mestských priestoroch fungovať základná umelecká škola Šarišanček, takže budeme mať ďalšiu Zúšku, ktorá bude zameraná výhradne na folklór a priestory by mali mať v družbe. Podarilo sa nám vytvoriť náhradné priestory pre seniorov oveľa kvalitnejšie, oveľa väčšie, bezbariérové a uvoľnené priestory v nákupnom centre Družba by sme chceli použiť práve na rozšírenie Zúšky. Je aktuálne na ministerstve školstva žiadosť o výnimku, aby mohli proces vytvorenia základnej umeleckej školy urýchliť. Takže úlohou mesta je, aj keď je to neuveriteľne ťažké, pretože v súčasných veľmi zlých finančných situáciách pre samosprávy, ja to naozaj hovorím hľadám slova, ako nebyť
expresívny a vyjadrovať sa slušne, tak samosprávy v posledných 3 rokoch extrémne trpia na nedostatok peňazí a základné umelecké školy zostali ako originálna kompetencia v školstve. A permanentne nám klesajú prostriedky, takže musíme z daní obyvateľov, ktoré platia napríklad na opravy ciest, musíme dotovať. Keď si zoberiete ekonomické okienko, ale pred 2 rokmi bol koeficient K, podľa ktorého sa platili zúšky 107, dnes je 97. Čiže mzdy rastli o 20%, náklady rastli, transakčná daň, ja neviem, čo všetko proste narastalo, ale financovanie štátu a ten príspevok na prevádzku originálnych kompetencií, medzi ktoré zúšky patria, klesol o 12%. Hej. Čiže naozaj veľmi ťažko to znášame v samosprávach, ale dohodli sme sa s kolegami, s riaditeľmi zúšiek sme sedeli, povedali sme, že zatneme zuby, proste vydržíme to, možno zás nejaké euro 2, prenesieme to financovanie a vykrytie toho, čo nám štát menej posiela na rodičov, ale musíme zachovať tie školy, pretože oni sú základom tej budúcnosti a ja napríklad, keď som bol naposledy na koncerte Mládežníckeho orchestra, tak akože fakt, kto povie, že v Prešove nič nie je, tak jedine, že sedí na úrade vlády v stoličke predsedu vlády, lebo neviem si predstaviť ináč, ako by mohol toto povedať, keby videl to, aká úžasná kultúra sa podarila z mládežníckych zušiek a konzervatórií. Takže ja som nadšený, vidím to veľmi pozitívne, myslím si, že kultúra v Prešove vždy mala a bude mať budúcnosť. Veľmi sa teším z toho, že strašne veľa ľudí, ktorí odchádzajú do zahraničia a ktorí mali skúsenosti s kultúrou, sa dnes, keď v podstate si chcú založiť rodinu, alebo už majú založenú rodinu, ale ich deti chcú, aby sa vzdelávali v Prešove, lebo to vzdelávanie, hlavne v umeleckej oblasti a v športovej oblasti, je v Prešove na tak vysokej úrovni, že ten trend je viditeľný. Dennodenne stretávam ľudí, ktorí sa naozaj tu vracajú a hovoria, mne ste tu dali základ môjho vzdelania, dali ste mi ten rozhľad, áno, na nejaký čas som odišiel do zahraničia, bol som v Austrálii, ale keďže nechcem svoje deti ochudobniť o to, čo to mesto a ten kraj dal mne, tak sa tu vrátim, aby som tým svojim deťom doprial tie isté výhody a takú istú kvalitu vzdelania a života, ako som mal ja. Takže ja som pozitívne naladený človek, čiže nezávisle od toho, ako vyzerajú sociálne siete, ja vidím budúcnosť mesta a kultúry veľmi pozitívne. Naposledy z konzervatória študenti prišli ku mne na úrad a prišli s pani zriaďovateľkou a na konci v debate sme ju presvedčili, aby zobrali do nájmu na Sekčove ďalší priestor a znova sa trošku rozšírili. Takže vidím, že dnes už aj tí študenti sú takí, že chcú, aby to rástlo, aby sa to skvalitňovalo a bolo to absolútne úžasné vidieť, ako tie decká mäkkými metodami zriaďovateľku v podstate vmanipulovali tou návštevou u mňa v kancelárii primátora do toho, že podali žiadosť a šli do verejnej súťaže na tento priestor. Boli úspešní v nej, dúfam, že podpíšu zmluvu a že aj konzervatórium sa znova rozrastie o pár metrov štvorcových. Takže ja som hrozne rád aj za mládež, ktorá dnes je úplne iná, ako sme boli my a dokážu aj s vedením, aj s majiteľmi tých škôl, aj s pedagogickým zborom úplne otvorene komunikovať v priateľskom tóne a vytvárať tak budúcnosť tohto mesta a kultúry v meste. Super, my sa tešíme, mne ste veľmi ste ma potešili s tým Šarišančekom, lebo ja som folkloristka a vyrastala som tam, aj moja mamka tancovala, aj krsna, čiže to je taká moja srdcová záležitosť Šarišanček, aj moja sesternica tam teraz tancuje, čiže teraz už som síce v inom súbore, ale vždy to je také, že fakt to moje detstvo bolo tam vybudované a celá tá vlastne láska k tomu folklóru bola tam vybudovaná, čiže s tým ste ma veľmi potešili, že teda viem, že oni sú podporovaní veľmi a že sú šikovní veľmi, aj Šarišanček, aj Šarišan. A teda je super teda, že sa to takto podporuje, no aj zo strany mesta. Lebo pamätám si, ak tá družba vyzerala 8 rokov dozadu, tak to bola katastrofa, ale teraz to majú parádne tú sálu, môžu sa vyvíjať a je to fakt super. A myslím, že asi čas na poslednú otázku.
nebudeme to ďalej predĺžovať. A ako teda vidíte budúcnosť kultúry v Prešove? Aké nejaké prekážky, alebo ako sa bude rozvíjať? Čo sa týka prekážok, ja osobne nevidím prekážky, lebo pre mňa nie sú len prekážky, ale sú výzvy a každá vec, ktorú iný považuje za negatívnu, je pre mňa výzvou na to, aby sme zmenili svoje myslenie a vyriešili nejak ten stav, ktorý je a posunuli ho ako výzvu. Čiže ja si stále myslím, že všetko zlé je na niečo dobré a to sa ukázalo pri tom židovskom múzeu, že vlastne múzeum, ktoré tak levitovalo a aj bolo otvorené, aj nebolo otvorené, aj tá pani lektorka bola už svoj vek a vlastne ten impuls toho zavretia, a teraz nechcem povedať, že nám majú štátne orgány ako mestu ubližovať, aby nás iniciovali k tomu, aby sme zlepšili fungovanie, ale v tomto prípade sa ukázalo, že tá aktivita mesta a hlavne PKO a pani riaditeľka priniesla úplne nový život a nový drive a reštartovalo sa, takže vždy treba sa pozrieť na to, že aj keď budú prichádzať do budúcna nejaké negatíva, budú prichádzať externé veci, nevieme, ako dopadne vojna na Ukrajine, vôbec nevieme, čo bude, ale vždy, keď sa pozrieme na to, že ten aktuálny stav a to, čo dnes vnímame ako niečo negatívne, si povieme, že ale je to príležitosť svojim pozitívnym vplývaním na to z toho urobiť niečo oveľa lepšie, tak si myslím, že v takom prípade kultúra má budúcnosť. Ja som o tom presvedčený, stretávam strašne veľa mladých ľudí, ktorí som, pre mňa je, teraz trošku vám polichotím, ale pre mňa bol obrovský šok, keď som dostal pozvanie na ples stredoškolského mestského zastupiteľstva. Keď som videl oblečenie, štýl noblesu, za akou ste to robili, a to nie je, že malomešťactvo, že ste to hrali, ale jednoducho bol to ples, dodržali ste všetky pravidlá, dievčatá, chalani v oblekoch, proste bolo vidno, že tá kultúra vo vás už dnes je v mladých ľuďoch, rovnako ako aj u nás, ale že proste viete vnímať, neprídete nekultúrne oblečení. Čiže vidím, že to myslenie mladých ľudí už je dnes na veľmi vysokej úrovni a jednoducho idem na diskotéku, prídem v rifliach, idem na ples, tak tam prídem v obleku. Vnímam, tak podvedome vnímam a mám dobrý pocit z dnešnej mládeže a preto sa vôbec o kultúru v Prešove nebojím. Vidím aj ľudí, ktorí roky robia kultúru, odovzdávajú tie skúsenosti ďalej. Vidím, že podujatia tu bežne majú 30 rokov, že veci, ktoré založíme, sú vždy tradičné. Takže ja vidím kultúru v Prešove pozitívne, vidím Prešov ako jedno veľmi kultúrne mesto a občas to hovorím, vidím, že už máme dosť veľa hodín a potrebujem to zrýchliť. A poslednú vec poviem. Prešov vie budovať na tradíciách, ale tie tradície vznikali veľmi progresívnymi riešeniami. To znamená, keď si zoberiete, v Prešove progresívne vznikol prvý futbalový klub, najstaršia základná umelecká škola, aj v kultúre, aj v športe, aj vo vede. Prvý človek, ktorý kedy vymyslel očkovanie, skôr ako sa zaviedol pojem očkovanie, tak Reimann v Prešove 70 rokov pred všetkými ostatnými už robil experimenty a používal vírus na to, aby očkoval ostatných proti tomuto vírusu. Takže v meste Prešov tými progresívnymi, a teraz nie, že sa to bude dehonestovať, že slovo progresívny sa bude spájať s nejakou politickou stranou alebo názorom, ale takými tými progresívnymi a veľmi pokrokovými myšlienkami vždy vybudoval niečo, z čoho sa stala tradícia, na ktorej budujeme, a ja práve to vidím, že stále prichádzame s tými takými progresívnymi a modernými nápadmi, urobíme to, zmeníme niečo a zasa z toho stáva tradícia, na ktorej ďalší budujú, a takto úplne stabilne posúvame mesto vpred, či už v kultúre alebo v športe, a tomu sa veľmi teším, že to sa nám darí, že sme síce konzervatívne, kľudnejšie mesto, na uliciach je pokoj, nemusíte sa večer báť ísť do mesta, že vás niekto prepadne, ale na druhej strane máme veľmi vysokú a veľmi progresívnu a modernú kultúru a ja som šťastný v tomto meste, preto som z neho nikdy neodišiel. Tak my sa tiež tešíme a budeme držať teda mestu Prešov a kultúre palce. Netreba sa bať ísť do nových vecí, ale treba ísť s nasadením. Áno.
Presne tak. Tak ďakujeme, pán primátor, že ste prijali naše pozvanie a ďakujeme aj vám, vážení poslucháči a diváci, že ste si nás pustili a tešíme sa na vás pri ďalšej epizóde. Ďakujem.